Tak bratia a sestry, Slovania a Slovenky a všetok slovanský národ, žijúci kdekoľvek na akomkoľvek teritóriu tejto našej Midgard zeme, chcem vás informovať o následovných skutočnostiach. Že Slovenské podielové družstvo ROD družstvo, ktoré bolo založené 28. v roku 2020 na základe medzinárodného práva o podielových spotrebiteľských družstvách, spoločnostiach a zväzoch, je subjektom medzinárodného práva. Slovenské podielové družstvo ROD družstvo má štatút suverénnej, exteritoriálnej a exkontinentálnej spoločnosti. Zároveň chcem dať do pozornosti informáciu, že Slovenské podielové družstvo ROD družstvo ako suverénna, exteritoriálna a exkontinentálna spoločnosť má právo na dobrovoľné darcovstvo, investovanie a akékoľvek financovanie akéhokoľvek subjektu práva vo svete, opierajúca o medzinárodné normy práva ako právo suveréna. Zároveň chcem informovať všetkých nás, celý náš slovenský, ale aj slovanský národ, že dňa 7.9. v roku 2023 o 17. hodine a 3. minúte a 46. sekunde prešlo Slovenské podielové družstvo ROD úspešnou akreditáciou v Organizácii Spojených národov presne v 27 výboroch a 27 komisariátoch, čo sa môžete dočítať aj s konkrétnymi dokumentami na našej webovej stránke www.spdr.sk a zároveň nám bol udelený KON UNID 967332. Je to posun, je to dôležitý krok k tomu, aby aj touto cestou Slovenské podielové družstvo ROD družstvo ako suverénna medzinárodná finančná inštitúcia a banka posilnila svoj status v rámci medzinárodného práva svojou vlastnou akreditáciou v Organizácii Spojených národov. Je nám cťou byť členmi tejto organizácie a budeme robiť všetky kroky k tomu aj prostredníctvom nás, aby táto organizácia išla svetlou cestou. Sláva rodu.